Vy, Peter, určite, ja ako všetci príslušníci našej komunity sme hlboký dojatí s viedrem priateľstva od vás, Peter, a všetkých kresťanov a všetkých ľudí, ktorí sem prišli. Milé sestry, milí bratia, dnes stojíme spolu pri pamätníku, ktorý sme postavili pre našich drahých zasnulých, ktorí zasnuli v najhoršej ľudskej tragédie v ľudských dejinoch, holokaust. Ale pre židovský národ to nebol prvá tragédia, o mnoho iných. Čo sa týka prenasledovania, persekúcie a dokonca aj zajetia, aj masové vraždy, ako hovorí Američania, we paid our dues. My sme členské vyplatili. Dokonca taká autorita ako Hagada, Šalpejsach, ktorý Rabini písali v 4. storočí, jeho prísľub nám bol oporu, keď sa postavili proti našim otcom a proti nám. Nepovstal proti nám, to písali v roku 340 našej letopočtu. Nepovstal proti nám len jeden, aby nás zničil. A v každom pokolení povstali proti nám, aby nás zničili. A svätý nech je požaný, nás zachránil z ich rúk, lebo sme tu dnes. Milí sestri, milí vážni prítomní, k tomuto cílu zničiť židovský národ hlási Hamas. Ak mi neveríte, idite na Google a čítajte ich chartu. Je to veľmi transparentné. Ako duchovník ja nerad hovorím o politike, ale v dnešnej dobe tá vojna nie je len fyzicky, ale aj mediálne a dezinformácie a musí byť ozbrojený. Lebo sú všelijaké názory, ktoré tvoria falošná symetria, ktorý tvoria falošná morálna ekvivalencia medzi dvomi stranami. Hovorí na jednej strane o odpor. Veľa vážení prítomní, ja vás, lebo sú tu deti, neokladnem otázku dnes. Čo je za odpor, keď je predmetom odporu je baba, ktorý má 8 mesiacov? Nekladím dnes otázku. Čo je za odporu, keď je predmetom je žena, ktorý má 80 rokov? A tak ďalej. A druhá dezinformácia týka sa okupácia. Ja mám niečo povedať o dvojštátne riešenie. A dvojštátne riešenie, lebo svet má krátku pamäť. Nemohol a nedokázal Icchak Rabin, nebohy, presvedčiť, aby prijali dvojštátne riešenie, keď bol Oslo. A ani Ehud Barak, keď bol Camp David, nedokázal presvedčiť druhú stranu, aby prijali dvojštátne riešenie. Tak zo zúfalstva, oni už nebude negociácie, my len tú Gazu dáme. A vyprázdnili celú Gazu, čo je absolútne bezprecedentné. Južná Slovensko, tam bývajú Maďari, aj Židi by bývali teoreticky, nie. Každý jeden Žid, prosím vás pekne, Gaza je Judenraj, tam nebýva jeden Žid. Vyhrali voľby jedna strana. Tam neskôršie vznikli blokády kvôli tomu, že tam bolo veci, ktorí bolo príčiny vojna a tak ďalej. Ako bol povedané, asi v posledných rokoch v Nemecku poslal 250 milión eur, aby mohli vybudovať štruktúru. Teraz hovorí, že betón, ktorý dali celý svet, nebol použitie pre občianske použitie, ale pre tunely. Takže natoľko o, čo sa týka okupácie, dotiaľ, čo sa týka dvojštátne riešenie. Ja vám hovorím jedno veto, určite pozorný. Problém s dvojštátnym riešením je nasledovný. Pre Arabov jeden z týchto dvoch štátov musí byť židovský štát. A to je kamen úrazu pre Blízky východ. To je čo pre nich neexatovateľný a nikdy nebude. A čo sa týka tiež ako súvr holokaust. No na číslach Hamas na nacistov nemá nič. A nebudú.
ale čo sa týka zverstva, ich prečili. Teraz tá dobrá správa. Keď bol holokaust, bolo to najhoršia židovská tragédia. Ale vzniklo také zaujímavé heslo, ktoré nikdy by sme nepočuli predtým. Nikdy viac. Židia povedali, nikdy viac, nikdy nebudeme sa viesť, zabiť. Aj nežidia hovorili, nikdy nebudeme stať pasívni pri židovským národu, keď sú v úzkosti, keď sú zraniteľní. Keď sme dožili, teraz ja hovorím vojenské, strategické, ale poviem jednu vetu. My sme tu viac ako 2000 rokov, nikto nás nezničil, tak nezničí nás. Lebo ako hovorí žám, a krásne to spievala, hľa, nespí a nedríme strása Izraelu. Ja bych sa chcel končiť slovami, ktorí ironicky sú vygravrovaní na budove OSN. Dáte si v mečo ukujú radlice, zo svojich kopie vinársky nože. Národ proti národu nepozvne meč a už sa nebudú cvičiť v boji. A bude sa uskutočiť len to, že Am Yisrael Chai. Povedz si spolu, Am Yisrael Chai. Am Yisrael Chai, Am Yisrael Chai. Am Yisrael, Am Yisrael, Am Yisrael Chai, Am Yisrael Chai. Am Yisrael Chai, Am Yisrael, Am Yisrael, Am Yisrael Chai. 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 Am Yisrael, Am Yisrael, Am Yisrael.